Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Budeme sa venovať HTML5 a CSS3 v prostredí stránky Free Code Camp. Dáme si mapu a vyberieme si tému HTML5 a CSS. Tak našou úlohou je premeniť tento text na text Ahoj svet. V HTML sa používajú tagy alebo značky. Jedna je tag pre nadpis, najväčší možný nadpis. To je úvodný tag, úvodná značka, a to je koncový tag. Ten koncový tag má toto lomitko. Takže máme to zmeniť na Ahoj svet. Prvá výzva je za nami. No a k takémuto niečomu sa chceme dopracovať. Máme vytvoriť element H2. To bude menší nadpis. Takže začiatočná značka a obsah toho tagu má byť aplikácia, fotografická aplikácia pre mačky alebo o mačkách, koncová značka. P to je odstavec od slova paragraf a máme vytvoriť odstavec P s textom ahoj paragraf, ahoj odstavec. Takže začiatočná značka, dáme si aj koncovú a text bude ahoj paragraf. Takto sa označujú v HTML komentáre. Komentáre slúžia pre tvorcov stránky. Na stránke priamo sa nezobrazujú. A jednotka sa má opäť zobrazí na stránke. Takže musíme ten komentár dať preč. Nadpis H1 má byť viditeľný. Nadpis H2 má byť viditeľný. Aj odstavec má byť, všetko má byť vlastne viditeľné. Takže zruším aj tento koniec. No a teraz nadpis H1 nemá byť viditeľný. Takže ten dáme do komentára. A aj odstavec má byť iba komentár. Nemá byť viditeľný. Takže začiatok komentára. A tu bude koniec. Vidíme to aj vizuálne. To, čo sa bude zobrazovať, je farebné a komentáre sú také sivé. Vidíme aj na tomto mobile, že sa nám zobrazuje iba obsah značky H2. No a keď vytvárame dizajn nejakej stránky, aby sa nemuseli vymýšľať vlastný text, tak sa používa tzv. Lorem ipsum text. No a tento text sa používal už od 16. storočia. Samozrejme,
nie s počítačmi, ale používajú ho knihovníci. Nie je to latinčina, je to taká domotaná latinčina, aby vás jej text neodvádzal od dizajnu stránky. Aký text chceme vygenerovať, buď podľa počtu odsekov, slov, bajtov, zoznamov. Pozrieme si preklad tej časti, ktorá má zmysel. Tu máme ten lorem ipsum. Nikto nemiluje bolesť samú, nevyhľadávajú, ani ju nechce získať, jednoducho preto, že je to bolesť. Máme zmeniť obsah značky P na tento Kitty Ipsum text. Značku H1 máme vymazať. H2 má zostať. Apple má zostať. Teraz ideme pridávať štýl. Štýl to je atribút. A máme urobiť taký štýl, aby naša značka H2, aby obsah tej značky H2 bol červený. Atribút sa pridáva nasledovne. Bude to atribút štýl, to je jeho meno a hodnota toho atribútu bude v úvodzovkách. A to, čo je v úvodzovkách, to už je CSS, to má trochu inú syntax, ako ho to malo. Je to dvojica meno vlastnosti, dvojbodka a hodnota vlastnosti. Tak meno vlastnosti je farba a hodnota vlastnosti bude červená. Vidíme, že ten nadpis sa zmenil na červený. No a tomuto sa hovorí, že inline štýl, štýl, ktorý pridávame priamo do HTML značky. Ale môžeme ten štýl pridávať aj iným spôsobom. Medzi HTML značky štýl, štýl. A potom určíme, akého tagu sa ten štýl týka. A v množinových zátvorkách dáme meno vlastnosti a hodnotu vlastnosti. A medzi nimi sa dáva dvojbodka a na konci bodkočiarka. Takže máme odstrániť najskôr štýl atribútu pre element H2, ten inline štýl. Máme vytvoriť teraz element štýl, začiatok, koniec. A máme myslieť pravidlo také, že element H2 bude červený. Takže farba nie červený, ale modrý. A na konci bodkočiarka. No a okrem značiek môžeme vytvárať štýl aj pre triedy. Trieda to je, keby sme chceli mať štýl nie podľa značiek, ale podľa triedy. Keď pridelíme viacerým elementom, rôznym elementom tú istú triedu, tak budú mať rovnaký štýl. Ak môže mať rovnaký štýl element H2 aj odstavec.
Takže máme vytvoriť štýl pre A2, má byť červený ten nadpis a ten nadpis má mať triedu červený text. Takže keď je trieda, tak v štýloch to začína bodkou. Takže trieda má byť red text a farba má byť červená. No a potom musíme pridať ten atribút class a meno tej triedy červený text. Takže táto dvojica k sebe pasuje. V HTML sa použije atribút class, v CSS sa použije bodka. Názvy si zodpovedajú. No a teraz tú triedu použijeme na viacej prvkov. Takže prvok A2 má byť červený, to je. Má triedu, červený text má. Ale teraz konečne využijeme tú triedu, že bude červený aj odstavec. Tak mu pridáme tiež tú triedu. Class rovná sa červená trieda, červený text. Červený už je aj odstavec.